Dobrý den, dámy a páni, jak jste ještě nepočuli, tak Gogova kniha Chalan z internetu vyšla i v české verzi, čiže kluk z internetu. Takže týmto videkom by som sa chcel čeknúť hlavne tým divákom, ktorí nevedia o novinkách, že to je vonku, že to je v Česku a dá sa to objednať na martinuse.cz, tak keby ste knižku chceli a nerozumiete slovenské verzii, tí, čo ste si ešte nekúpili, tak máte teraz šancu a... Dúfam, že sa vám bude líbiť. Čo? A dúfam, že sa vám bude páčiť. Je to veľmi príjemné čítanie a nezabudnite mi potom napísať váš názor buď na Instagram, Google, ne, na Google Plus, na YouTube. Ale vidíme sa, majte sa, čaute. What?